Nový rok na Slovensku, aspoň u nás vo Vate, nemôžeme začať inak ako unikátnym vedeckým a dizajnovým počinom. Toto športové vozidlo je dielom vedcov z Technickej univerzity Strojníckej fakulty v Košiciach a súkromného sektoru, obdivoval ho celý svet v Dubaji. A my vám ho dnes detailne predstavíme tu u nás na Slovensku v Košiciach. Koľko rokov trvalo, pán profesor, kým ste tento model tohto športového auta dostali do takejto podoby? Tento vývoj týchto technológií trval 16 rokov. Posledné 2 roky bola zvýšená intenzita z dôvodu cieľovej funkcie účasti na Expo 2020 s predstavením 22. Na tomto vývoji pracovala Technická univerzita Strojníckej fakulty v Košiciach s partnerom z priemyslu, a to je Matador Group. Akú má spotrebu, aký má dojazd? Čo sa týka spotreby a dojazdu, tak toto sú zaujímavé parametre, pretože dojazd je počítaný na 600 km. Keď si zoberiete naše krásne Slovensko a zoberieme do Kosoštvrca, v podstate nám stačia 4 tankovacie ostrovné stanice, kde vieme skomprimovať do jednej atmosféry 11 kubikov plynného vodíka, a toto je parameter, ktorý samozrejme hovorí za seba. Čo sa týka absolútnych dojazdov, to je podľa toho, že kto ako má ťažkú nohu. Lebo viete, berme tak, že tá regresná hodnota určite okolo tých nejakých 400 km bude ako sejfovaná. Unikátne na tomto aute sú vodíkové technológie, tak nám ich predstavte. Štandardné auto, alebo teda automobil, využíva spaľovací motor, ktorý spaľuje palivo a kyslík, a na základe toho vzniká energia, ktorou vieme poháňať kolesa. A vodíkové auta sú vo svojej podstate elektromobily, ktoré nespaľujú priamo vodík s kyslíkom, ale chemicky ho zlučujú v palivovom článku pri katalytickej reakcii, a vzniká tak elektrická energia a teplo. Elektrická energia je ďalej transportovaná do batérií, a z týchto batérií potom sú poháňané kolesa, samozrejme cez rôzne meniče a elektroniku. Takže pri spaľovaní vodíka s kyslíkom, teda pri tej katalytickej reakcii, vzniká iba čistá voda, ktorá nám odkvapkáva z výfuku, a teda takéto auto môžeme považovať za environmentálne najviac priateľné pre životné prostredie. Pokiaľ ten vodík samozrejme bol vyrobený čistou zelenou cestou. Veľmi zaujímavým je určite aj pohon tohto automobilu. Na akom princípe funguje? Veľmi zaujímavým je hlavne spôsob uskladenia vodíka, keďže využíva nízkotlakový systém. Nie sú to štandardné zásobníky, kde vodík natlačíte kompresorom a je tam pri veľmi vysokom tlaku. Vodíkové automobily využívajú až 70 megapaskalov. V našich zásobníkoch je zliatina kovov, ktorá dokáže pojať do svojej štruktúry vodík. Tak ako povedzme špongia pojme vodu, tak dokáže táto zliatina pojať do svojej štruktúry vodík. Ale nemá tam tlak 70 megapaskalov, ale tlak okolo 1, 1,5 megapaskalov. Takže je tam enormná úspora teda tej kompresnej práce. Bavíme sa teraz stále o tom, že mali by sme šetriť energiami, a práve to stlačanie vodíka na enormne vysoké tlaky spôsobuje to, že využívame často 20 až 30 % samotnej energie vodíka na to, aby sme zvýšili jeho tlak. My dokážeme natlakovať tento automobil aj pri tlaku 2 megapaskalov, keďže to je 2,5 megapaskalov maximálny tlak tankovací. Na tom agregáte je niečo, čo je čisto made in Slovakia, vymyslené naozaj iba na Slovensku? Sú to práve zásobníky, ktoré sú vytvorené na Slovensku a sú vytvorené na Strojníckej fakulte Technickej univerzity v Košiciach. Máme užitkový vzor a patentovú prihlášku, teda patent, kedy práve to vnútorné usporiadanie tohto zásobníka aj s tou zliatinou je predmetom autorského práva, a tým pádom práve tá inštalovaná technológia reprezentuje nás, a celé to auto je vlastne výsledkom rúk slovenských producentov a teda vysokého školstva a výskumníkov. Design jako takový by se dal rozdělit do několika podskupin. Jedna věc je to, že to auto jako takové je supersport, což nějakým způsobem komunikuje dynamičnost, rychlost, sportovní charakter. Potom bychom se mohli na to podívat taky z úhlu toho, že to auto je napájeno vodíkem, což symbolizuje určitý progres v technologiích. Taky bychom se na to mohli podívat jako na auto jako atleta. Sportovec jako takový, když má svaly, tak je má tam, kde je potřebuje, a když je používá, tak vlastně se mu různě napínají, a tak jak to auto, tak i vlastně ty svaly má jenom v těch místech, kde je potřebuje, to znamená kolem kol. Ono vlastně ta tmavá část toho auta, to je ta kostra, to je ten skelet,
který vlastně potom drží na sobě ty jednotlivé pláty, které jsou funkční a které zakrývají pouze ty místa, které jsou potřebné zakrýt. Když si vezmeme vodík jako takový, tak na první dobrou nás napadne kapka. A když se podíváme na to auto, tak to dlouhé sklo, ten dlouhý interiér, tak to je taky kapka vody. Ta technika informuje design a design informuje techniku. To znamená, že určitě tam restrikce byly, ale ono někdy musím říct, že ty restrikce jsou vlastně dobré, protože kdyby jsme mohli navrhnout cokoliv, tak by to taky nebylo dobré. Ta technologie nám vytvořila určité body, kterých my jsme se museli držet a ten design jsme na tom stavili. První koncept vznikl už v předešlých letech, ale ten samotný design, když se podíváme na tu MH2, tak nám trval zhruba rok. Nejkomplikovanější v našem případě byly místa kolem světel, protože naše světla byly umístěné do takových aerodynamických kapes a vlastně návaznost té technologie toho světla, které v našem případě i svítí, tady tímhle jsme se docela natrápili. My bychom byli samozřejmě rádi, kdyby z tady téhle studie vzniklo funkční auto. Samozřejmě se to dá, je to běh na další trať, protože vyvinout prototyp je do velké míry jednodušší, co se týká hlavně homologace a taky ceny potom jednoho kusu. Myslím si, že bychom k tomu potřebovali jednoho nebo více silných partnerů, ať už technologických, celkově pro vývoj toho brandu, ale rozhodně tam ta cesta je. Metalhydridové materiály majú veľké množstvo parametrov, ktoré musíme spĺňať. Samozrejme, pre výrobcu je najpodstatnejšia cena. Potrebujeme mať materiály, ktoré dokážu uskladniť veľké množstvo vodíka, to znamená, kapacita musí byť čo najvyššia. Ale pri najnižšej hmotnosti nesmú byť toxické, nemali by byť horľavé, čiže je tam veľa tých parametrov, ktoré musíme spĺňať. Samozrejme, pre nás ako pre vedcov je teraz aktuálne podstatné to, aby fungovali pri tých teplotách a tlakoch, ktoré sú pre nás priateľné, teda teploty okolia, okolo 0 až 20 stupňov Celzia a samozrejme ešte s nejakým rozsahom, ale pre naozaj pre tých investorov je významnejšia tá cena.